žijeme v dobe, ktorá je, ktorá ako keby, žijeme v dobe, ktorá nás núti, ako by sme chceli všetko hneď, teraz. Instantne, možno tie technológie nás tomu nútia, že vieme všetko získať hneď. Ale hokej ani život nie je o tom, že získame všetko hneď. Ja som desiatky rokov pracoval na svojich silných stránkach, ale aj na svojich slabých stránkach. Veľakrát mi to nešlo, veľakrát som aj zlyhal. Ale o to viac ma to poháňalo ďalej, aby som sa zlepšoval, aby som sa dostal vyššie, aby som bol lepší hráč, lepší človek. A o tom to je. Nečakajme vždy všetko, že príde hneď. Pracujme na tom, buďme trpezliví, tvrdo pracujme, možno sa poučme aj z toho úspechu, ale hlavne majme vášeň zlepšovať sa každý jeden deň, aby sme boli lepší. Ďakujem pekne. Tento potlesk, aj standing ovation, patrí novému členovi Siene slávy Michalovi Hanzušovi.